Folklórna skupina Dolina Maňa reprezentuje predovšetkým svoju obec a požitavský región. Vedúcou skupiny je Mária Bednárová, ktorá svoju lásku k spevu a tancu rozdáva už od roku 1966. Táto skupina je jednou z mála v okrese Nové Zámky, ktoré vyvíjajú aktívnu činnosť a snažia sa, aby zvyky našich otcov a materí boli stále živé. Na jar tu boli známe najmä chorovody dievčat pod názvom Heličky. Naša druhá novinka, folklórna skupina Dolina Maňa. Volakedy sa naše maňanské dievčence stretávali na Kostolnom brehu alebo na krížnych cestách a odtiaľ veselým spevom a tancom išli cez Panskú záhradu, prišli až k Sklepskému dvoru, tam ich už čakali mládenci, zatancovali si, zaverbovali a hýbaj znovu veselými pesničkami a tancami až na dolný koniec dediny. Toto sa volalo na Heličky. Mara, Kata, poďme na Heličky! Poďme, dievky, poďme! Dobre, dobre, dobre,
Viete vy, prečo sa nesmie piť voda z konvičky? To vám už prezradí teta Melánka z Mane. Mara, a bola si aj ty prevodu na sudkovej stuničke? No pravda, že som bola. Aj ste pili z kandličky? No a z čoho som mala piť? Ja, veď to sa nesmie, veď voda sa nesmie piť po nikom, budeš mať opary. Víno sa môže len po rodine a pálené po bárkom. No toto. V okrese Nové Zámky v obci Maňa môžete navštíviť zaujímavé národopisné múzeum. Expozíciu nájdete v základnej škole so zameraním na regionálne prvky a ľudové tradície. Motto tejto školy znie: kde niet poznania minulosti, nemôže byť vidiny budúcnosti. Nachádzame sa v základnej škole v Mani v časti Národnopisná expozícia, ktorá vznikla ako súčasť projektu Školy s rozšíreným vyučovaním regionálnej výchovy. Tento projekt na našej škole realizujeme už 15 rokov. Všetky predmety, ktoré sa nachádzajú v tomto múzeu, darovali občania našej obce. Múzeum využívame hlavne vo výchovno-vzdelávacom procese na predmetoch slovenský jazyk, dejepis, výchovných predmetoch, ale je otvorené aj širokej verejnosti. Mali sme tu pedagógov zo Spojených štátov amerických, z Veľkej Británie, ale návštevníkov aj z Francúzska, Belgicka, Švédska, no a samozrejme z našeho Slovenska. Národnopisná expozícia rozdelená do 5 častí. Je to hospodársky dvor, sedliacká izba, spracovanie konopy, detské hračky a máňanské kroje. Vo vyučovaní tu cez úctu k práci svojich predkov vedú mladú generáciu k potrebe pracovitosti a skromnosti vo svojom živote. Žiaci sa naživo stretávajú s históriou svojich dedov, s ich zručnosťou, ich dômyselnosťou, ich úževnatosťou a rukolapne sa presviečajú, že človek si má z prírody vziať len toľko, koľko potrebuje. Na oplátku jej má venovať svoju lásku, ochranu a starostlivosť. Súčasťou projektu Škola s rozšíreným vyučovaním je i výučba ľudových remesiel. Naše dievčatá robia drobné predmety zo šupolia a chlapci pletú košíky z vrbového prútia.